Prvým miestom, ktoré navštívime, je pamätník venovaný Slovenskej bráne a prvým kresťanom na tomto území. Nachádza sa asi 100 metrov od našej školy. Slovenská brána je plitká a široká kotlina, ktorú vytvoril Hrom. Pri tlmačoch sa zužuje do úzkeho prielomu, siahajúceho až po Hronský Benanik. Na ľavej strane je kotlina ohradená kusou horou a na pravej strane pri Kozerovciach vrchom skala. Výrazne bola oblasť Slovenskej brány osídlená najmä v období Veľkomoravskej ríše a v období začleňovania územia Slovenska do uhorského štátu. Levická kalvária je dnes vyhľadávaným miestom všetkých generácií obyvateľov i návštevníkov mesta na duchovnú posilu, poučenie aj fyzický oddych. História kalvárie sa spája s levickým hradným pánom Mikulášom Žaklinom z 18. storočia, ktorý nechal vybudovať kaplnku povýšenia Svätého kríža na vršku nad centrom Levíc. Táto kaplnka bola v roku 1821 dostavená na kostolík. Počas druhej svetovej vojny bol areál kalvárie poškodený, preto v roku 2007 vznikol projekt obnovy kalvárie. Pri obnovenom kostolíku bola postavená vyhliadková veža a 14 farebných reliefov krížovej cesty. V roku 2009 bol na kalvárii vybudovaný naučno-relaxačný areál Zelená učebňa pre všetkých. Tvorí ho upravený lesopark s lavičkami a informačné tabule o histórii levickej kalvárie. Začiatkom leta 2010 bol osadený na konštrukciu vyhliadkovej veže 7 metrov vysoký kríž, ktorý je novou dominantou mesta Levice. Levický hrad vznikol v druhej polovici 13. storočia s cieľom brániť prístup k stredoslovenským banským mestám. V polovici 16. storočia hrad opravovali a v roku 1571 pristávali na dolnom nádvorí renesančný kaštiel. Do histórie hradu zasiahli aj turecké vojská, ktoré v roku 1663 hrad dobili. Po známej bitke pri Leviciach boli porazení a hrad opustili. V roku 1696 bol hrad požiarom ťažko poškodený, preto ho opustila vojenská posádka, čím prišiel o obranný charakter. V súčasnosti sa z hradu zachovalo murivo horného hradu s gotickým palácom, východná bašta, renesančný kaštiel a kapitánsky dom, kde sídli Tekovské múzeum, ktoré je správcom hradu. V obci Kalna nad Hronom, vzdialenej 8 km od Levíc, sa nachádza jedinečná pamiatka Dom bojovej slávy. Dom bojovej slávy je jednou z vysunutých expozícií Tekovského múzea v Leviciach, ktorá bola verejnosti sprístupnená v roku 1974. Nachádza sa na ľavom brehu Hrona na okraji obce. Expozícia je venovaná histórii vojnových udalostí na dolnom pohraní v období druhej svetovej vojny. Vystavené muzeálne predmety dokumentujú vývoj výzbroje a použité vojenské techniky. Hlavnými atrakciami sú zachovaný tank T-34 a protilietadlový kanón. Vedľa domu bojovej slávy bola postavená reštaurácia Koliba u Šidla. Drevená zrubová budova ponúka ubytovanie, reštauráciu, výbornú kuchyňu a prvotriedny personál. Ako jedna z mála ponúka otvorený grill a štýlový polovnícky salónik. Samozrejmosťou je detský kútik a vonkajšia terasa. Ranč u Bobyho sa nachádza v obci Nový Tekov, 15 km od mesta Levice. Ponúka možnosť aktívneho využitia voľného času pre milovníkov koní, športu, relaxu, dobrého jedla a prekrásnej prírody. Množstvo aktivít, ktoré sa tu môžete zabaviť, je naozaj veľké. Pre deti je pripravená prehliadka gazdovského dvora s domácou zoo. Príďte sa pozrieť, neľutujete. Okrem toho tu nájdeme ubytovanie v štýlových penziónoch, stravovanie, tenisový kurt, bazén, volejbalové ihrisko, minigolf či saunu. Hlavnou relaxačnou aktivitou ranča u Bobyho sú kone a jazdenie v sedle, na koči alebo na saniach. Lokalita ponúka prekrásnu prírodu v okolí rieky Hron, ktorá tečie len pár metrov od ranča. Pre hostí, ktorí sa chcú naučiť jazdiť na koni, je pripravený veľký výbeh, kde sa pod dozorom skúsených trénerov naučia ovládať kone v kroku, kluse či cvale.